Herečka Amanda Seyfried patrí medzi najžarivejšie hviezdy Hollywoodu. Preslavila sa už ako tínedžerka v kultovej komédii Protivné baby. Neskôr očarila divákov aj kritikov v muzikáli Mamma Mia po boku Meryl Streep. A silný výkon podala aj vo filmovom megahite Bedári. Za film Mank si vyslúžila nomináciu na Oscara. A za úlohu Elizabeth Holmes v minisérii Kauza Theranos získala v roku 2022 Zlatý globus aj cenu Emmy ako najlepšia herečka v hlavnej úlohe. Amanda Seyfried. Teraz sa predstavuje v novej kriminálnej dráme Dlhá jasná rieka, kde stvárňuje hlavnú postavu Mickey a zároveň pôsobí aj ako producentka. Získal som s ňou exkluzívny videohovor, v ktorom sme sa rozprávali o tomto seriáli a o tom, prečo je pre ňu taký výnimočný. Amanda, ďakujem za možnosť urobiť s tebou rozhovor. Poďme rovno na to. V seriáli Dlhá jasná rieka hráš hlavnú postavu Mickey, no zároveň si aj producentkou. Zmenilo to tvoj pohľad na nakrúcanie? To be honest, it didn't. There's a little bit Vieš of čo, weight až tak nie. Bola som v každej scéne, každý deň, takže som naozaj nemala kapacitu riešiť aj produkciu priamo na placi. Sústreďovala som sa hlavne na rolu. Jasné, cítila som určitú zodpovednosť, ale celý produkčný tím to mal perfektne pod kontrolou. Ja som sa ponorila do hlavnej postavy Mickey. Tá postava bola temná, náročná a nebol čas vypnúť. Mickey je drsná postava, policajtka, slobodná mama, sestra, ktorá sa snaží všetko udržať pokope. Bolo ťažké sa do nej vcítiť. Pomohlo ti napríklad aj to, že si sama mama dvoch detí? Určite áno, veľa vecí som preniesla zo svojho reálneho života. Tú ochranu, vyčerpanie, to každodenné zvládanie. Mickey nemá žiadne veľké sny, len chce prežiť, udržať syna v bezpečí, pomôcť sestre, ktorá je na hrane. A keď jej sestra zmizne, no ak poznáš niekoho, kto bojuje so závislosťou, vieš, že zmiznúť môže znamenať čokoľvek. Bola úplne na dne. A vieš čo? Bolo frustrujúce ju hrať. Chcela som jej pomôcť, ale ako herec nemôžeš. A presne o to ide. Amanda má za sebou množstvo postav v rôznych žánroch. Od Protivných báb cez Mamma Mia až po Bedárov. Stvárnila viacero ikonických úloh, no Mickey je predsa len niečo celkom iné. Postava, ako doteraz ešte nehrala. Pre Amandu je to jedinečná príležitosť ukázať úplne inú hereckú stránku. Úplne. Mamma Mia bola čistá radosť. Spev, tanec, slnko. Honey, honey, how he thrills me. Honey, honey. Bedári bola výzva. Spievať naživo pred kamerou obrovské emócie. We'll remember that night and the vow that we made. Ale seriál Dlhá jasná rieka, to je iný žáner. Je to skutočne silné a potrebné. What's that supposed to mean? It means you seem to take it personally. And you won't tell me why. Amanda, mala si v minulosti nejakú rolu, ktorá ti zmenila pohľad na herectvo a zároveň ti pomohla pripraviť sa na postavu Mickey? Úprimne, nie. Táto postava je úplne iná a veľmi osobná. Vyrastala som nedaleko Filadelfie, poznám ten priestor, tú realitu. Ale spomeniem jeden zážitok. Keď som točila film Pokušenie s Julianne Moore, mala som pocit, že úplne tápam. A Julianne mi povedala: to, čo potrebuješ, už máš v sebe. Len si musíš veriť. A to mi ostalo. Naučilo ma to hrať aj postavy, s ktorými sa veľmi nestotožňujem, ako z Mickey. Robí veci, ktoré by som ja osobne nerobila. Ale práve preto hráme, aby sme pochopili niekoho iného. V prvej epizóde seriálu Dlhá jasná rieka tvoja postava Mickey povie svojmu synovi, že život je o správnych rozhodnutiach. Prečo si myslíš, že práve rozhodnutie natočiť tento seriál podľa rovnomennej knihy Liz Moore z roku 2020 bolo tým správnym? Pretože ukazuje komunitu, ktorú málo kto pozná alebo chce vidieť. Kensington nie je len kulisa, je to živá postava. Ľudia tam sú odolní, silní, ale často neviditeľní. Tento seriál ich ukazuje
funguje ľudsky. A to rozhodovanie, to je silná téma. Niekedy jedno rozhodnutie zmení celý život. Nemôžeme vždy súdiť ľudí podľa toho, kde skončili, lebo všetci sme od seba len kúsok. Mickey hovorí, ja som chodila do školy s týmito dievčatami. Mohla skončiť presne ako oni. A to je tá ľudskosť, ktorú chcem, aby diváci cítili. Mňa zaujímalo, ako to Amanda vníma, keďže je aj producentkou tohto seriálu, robiť projekt pre známú streamovacú platformu, kde si ho ľudia môžu pozrieť celý za jednu noc, musí byť zvláštny pocit. Veď všetka tá obrovská práca, celé mesiace príprav sa nakoniec hltne za jeden večer. Je to prvýkrát, čo mám seriál, ktorý ide von celý naraz. A ja to vlastne mám rada. Aj ja som netrpezlivá. Niekedy máš večer čas a chceš ísť ďalej. A to je super. Niekto to dá za 2 dní a je to bomba. Jasné, možno časom zabudne detaily, ale možno si to pozrie znova. Je to ako kniha. Keď ťa chytí, chceš vedieť, ako skončí. A tento seriál je presne taký. Napínavý, pohlcujúci. You just gotta, you know, if you get invested, you want to know who it is. Still out there. This thing is far bigger than we thought. Mickey, don't go in! You gotta let it go. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme Dovidenia. perfektne a ďakujem.